Možeš. Možeš. To je taký ideál, ešte ja to pomer nešiel, ja som bol jedenáctku a som bol, že to isté. Dobre. Je to isté, ja? Kraščinku, ne? Teraz to peniažu odpadne na základe formula, ale je to pripravenila väčšina, ale nechci do tebe. A to sú 5 metrov odpadne. Dobre. Kvôli deťom. A tak ne, bavenie je na opačnej strane, deti bavíme na opačnej strane a tobogány sú v druhom bloku. To je strašná to, vieš? Tam na reložku, ale to je odrejme včera zase, ale... Čo? Vidno? Poď. Koľko máš? Poď. Poď ešte. Poď ešte. Poď, ešte jeden. Poď ešte. Poď ešte jeden. Poď ešte. Poď. Poď ešte jeden. Poď.